Jaro sa predsa len viac posúva v druhom polčase na pravú stranu. Tým vytvára priestor v strede, najmä pred nabiehajúceho Dubovského a v týchto fázach i Moravca. Galis stále nabáda, diriguje a útočí aj z lavičky. Juriga vyhral osobný súboj s Balogom, hoci je nižší o celú hlavu. Switch Dubovského tieň, vybojoval pre Alberta. Má dobré zrýchlenie, pozor na to, chlapci. Padá cez Glonekovú nohu. Mumenthaler však odpískal faul. Je to priamy kop. Balog ho okamžite zahral. Pozor, chlapci. A Maďari dali gól. Pozrite sa, ako z nenazdajky prekvapili slovanistov. Balog okamžite rozohral priamy kop. Našiel Lipčeja a ten v 76. minúte znížil ten sľubne vyzerajúci náskok Slovana. Pozrime sa ešte raz. Balog to urobil šikovne. Vencel už nedokázal zabrániť, i keď dobre vybehol. Škoda. Čistým štítom by sa Bratislavčanom oveľa lepšie a ľahšie cestovalo do Budapešti o 2 týždne na Üllői út, kde má Ferencváros svoj 28 000 stánok. Ešte však chýbajú nejaké minúty do konca. Slovan by sa mohol ešte pokúsiť svojou typickou hrou prekonať súpera. Ale treba povedať, že Nilaši mu ťah s Balogom vyšiel. Oživil útočné aktivity Frady a značnou mierou sa zaslúžil o zníženie trojgolového náskoku Slovana. Moravec sa nepresadil, ale vybojoval out. Tu je Tibor Nilaši. Čas hrá veľkú rolu v takýchto pohárových stretnutiach. Maďari oslavujú raketami vo svojom sektore. Krištofík ohromné penzum práce vykonal v tomto stretnutí zatiaľ Albert a Páling. Šimon, Kinder ho nepustil ďalej, takže Šimon zahrá loptu do hry. Vybral si Teleka. Potom opäť na Baloga. Mumenthaler však Maďarom zobral loptu, pretože Balog si v súboji s Jurigom pomohol rukami. Moravec až na druhýkrát vybojoval loptu. Timko stúpala. Moravec a Telek. Telek však hrá dobre. Stúpala Timko. Juriga. Krištofík, pozor na chybu, chlapci, pozor na chybu, to by sa mohlo vypomstiť. Ten náskok 3-0 je pekný. Už 3-1 teraz, samozrejme, bol pekný. Ale dá sa ešte zvýšiť. Mnohí si zaspomínajú opäť na ten rok, tentoraz 75., keď Slovan ako majster hral s Anderlechtom Brusel, viedol 4-1 a v samom závere dnešný tréner belgickej reprezentácie Van Himst krásnou strelou z diaľky znížil na 2-4 a to bol prvý krôčik Anderlechtu postupu cez Slovan do druhého kola. Ondro Krištofík trafil iba múr a Juriga takto bránu, no Balog bol pozorný. Obe mužstva už vyčerpali povolený kontingent striedajúcich hráčov, takže k žiadnej zmene nemôže prísť. Kvalite na ihrisku. Klinovský samozrejme. Timko a Moravec. Nepresadil sa Stano. Seneš.
Vrtel sa sám v strede ihriska, takže prišiel o loptu Haraoui. Krištofík neprihral dobre, Ondro má teraz takú slabšiu 5-minútovku, mal by sa skoncentrovať. Ale do týchto chvíľ nabehal ohromne veľa balok, pozor na ňo. Pozrite sa, tvrdo vystrelil, Vencel osvedčil svoje kvality. Bol trochu smutný, že ho reprezentační tréneri nepostavili k prípravnému stretnutiu s Rakúskom tu v Bratislave na začiatku sezóny. Moravec má voľný priestor, beží k nemu Telek. Moravec. Out pre Slovan. Tu je Stano Moravec, 28-ročný, bývalý interista, ktorý prišiel z francúzskeho Martik do Slovana, aby pomôcť majstrovi. Haraoui sa snaží presadiť a udržal loptu v blízkosti Balogovej brány. Opäť Haraoui. Timko tam bojuje na zemi. Ešte Glonek. Škoda. Lipčej, pri ňom Juriga. Slovanisti sa rýchlo vracajú, pretože aj Albert tu nabieha. Lipčej, tu je úplne voľný Seneš. Má loptu. Kinder pri ňom. Seneš odcentroval, nepresne, to je dobré. Ospravedlňuje sa svojim spoluhráčom, najmä Balogovi, ktorý tam vehementne kýval, že by chcel loptu. Tibor Milaši stále premýšľa, ako ešte znížiť náskok bratislavského Slovana. V roku 1981 bol pritom, keď Frady získal svoj predposledný titul. Tibor dal vtedy 31 gól. Bol kráľom strelcov Maďarskej ligy, zároveň získal striebornú kopačku France fotbalu. Až po dlhých 11 rokoch získali Frady ďalší svoj 24. majstrovský titul. Slovanu sa to podarilo až po dlhých 17 rokoch. I v tomto je čiastočná analógia oboch dnešných súberoch, o ktorej sme hovorili na začiatku zápasu. Teraz má Dubovský priestor. Telek ho nezastavil, pri ňom je Síč. Zblokoval Dubovského strelu. Pri ňom je tento raz Telek. A Keller všetko vyriešil, aspoň na chvíľočku. Telek stúpal a udržal loptu na maďarskej polovici. Dobre, Moravec. Áno, vniká do pokutového územia. Pozrite sa, to je gól! To je neuveriteľná situácia. Čo urobil Stano Moravec, to nie je pravda. Takmer spoza bránkovej čiary sa mu podarilo prepasírovať loptu za Tamáša Baloga, o ktorom odborníci tvrdia, že je vynikajúci na čiare. Tentoraz však urobil fatálnu chybu, pozrime sa. Moravec sa snažil centrovať na Týmka a lopta sa od ležiaceho Baloga odrazila za bránkovú čiaru. Podľa mňa gól by sme mali prisúdiť Moravcovi. Moravec uniká Telekovi a cez Balogovú nohu sa dostal áno za bránkovú čiaru. Takže Moravec je autorom 4. gólu bratislavského Slovana. Opäť je to veľmi dobré. V 83. minúte dal Moravec gól. Viete, že v takýchto stretnutiach nemôžu bežať časomiery na štadiónoch, musíme si pomáhať vlastnými hodinkami. Takže v 83. minúte Moravec autorom 4. gólu bratislavského Slovana. Opäť je to veľmi dobré. A opäť sa vrátim do 75. roku, kedy Slovan hral s Anderlechtom a takisto viedol 4-1. V závere dostal gól od Van Himsta a v Belgicku potom podľahol práve 2 gólmi a tie 2 góly na súperovej pôde rozhodli v prospech vtedajšieho belgického majstra. Preto treba hrať do posledných sekúnd.